Ideme zapájať zvonček. Máme tu dva zvončeky. Jeden je na 12 V a na to potrebujeme transformátor, ktorý mení tých 240 V na 12. Potom máme priamo na 240, čiže nebudeme používať transformátor. Takže z hľadiska ochrany zapájame vlastne istič. Prúdový chránič tu netreba. Takže budeme mať istič, budeme mať zvonček, ten je väčšinou v súčasti rozvádzača alebo v nejakom podružnom rozvádzači môže byť. No a potom ešte použijeme klasické tlačidlo. Nie je to vypínač, ale tlačidlo. Takže dobre, to si potom rozbalíme. Takže ideme na vec. Na toto, keďže to má menšiu spotrebu, sa dá použiť aj menší istič. Tu máme B10, ja by som odporúčal asi B2 alebo 6 podľa toho, akú má spotrebu. Ideme najskôr na istenie. Štandardne z mostika ideme na istič. V tomto prípade pozriem sa, napájanie máme tu hore, takže asi jednoduchšie bude, keď pôjdem zo spodu. Jedna taká záležitosť, väčšinou keď sú takéto krivé vodiče, tak štandardne sa používa na vyrovnávanie nejaké dva skrutkovače, alebo v podstate dávam skrutkovač, ale tým, že je tu izolácia, ktorá je z hľadiska bezpečnosti, by som to neriešil takto. Takže vlastne takto by som dal. Tým, že to prehneme, tak dá sa vodič pomerne dobre lepšie vyrovnať, čiže nejaké krivé časti sa dajú odtiaľ odstrániť. Izolácia, keď si všimnete, tak tuto tým pádom, že som to natiahoval, tak sa zmenšil prierez. Takže môže to vplývať aj na tú izoláciu, moc sa to neodporúča, ale aby to pekne vypadalo, bolo rovné, tak možný príklad. Niektorí to robia aj tak, že o stôl, že proste o stôl to šuchajú, ale väčšinou potom ten stôl má takú rihu. Niekto si tam urobí zamerne tú rihu, aby si to vyrovnával tak. Dobre, taká menšia súvka zase, taká praktickejšia. Takže odizujem si to trošku viacej, keďže som to posunul. A ideme. Zase použijeme stredfás len jednu. Bude si sem. Fáza by bola. Teraz by sme mali ísť z fázového vodiča na zvonček. Takže kraj zatlačiť. Vyberieme. No. Podobá sa to klasickému vypínaču číslo 1, len je tam pružinka, čiže tuto je L1, klasický vypínač, len s tým, že tam je pružinka, tak tuto tá pružinka, ktorá je, spôsobuje, že sa to vráca naspäť. Ak chcem urobiť z toho jednotku, je to možné, toto sa dá vybrať a vlastne pružinku dáte preč a máte z toho klasickú jednotku. Takže tak. Ináč výhodou týchto ističov je, že sa tam dá použiť aj plochy, aj krížový skrutkovač. Závisí od použitia.
takto rezerva. Zvonček nemá označené, kde má fázu, kde má neutrálny vodič, malo by to byť jedno, kde to pripojíte. Hľadiska, v tej podstate je to úplne jedno. Takže ja si zvolím, že to dám doľava. Máme dva. Veľká rezerva. Potom by sme to mohli dať aj do metra. Tak ja teraz ideme izolovať. Takže ideme teraz to tlačidlo. Štandardne L1, je to úplne jedno, ktoré zapojíme kde. Fungovať by to malo v jednom aj druhom prípade. Tu je dôležité vlastne dávať sem tie vodiče. Nie, že musí to byť uvoľnené. Čiže aby tie vodiče išli sem, jeden, druhý. Tieto ďalšie dva sú, keby sa išlo na ďalší zvonček z hľadiska pripojenia. Dobre, takže to môžeme robiť takto. Máme tam rezervu. Iba nám tu neutrálny vodič, že ten pôjde vlastne sem. Potrebujeme sa dostať do tejto úrovne. Tak, krytku. Ochranný vodič. Vzhľadom na to, že tu nemáme žiadnu časť, ktorá je kovová, tak vlastne ochranný vodič sa vôbec nepripája. Ochranný vodič riešime len z hľadiska tejto kovovej konštrukcie. Čiže malo by to byť pripojené na túto kovovú konštrukciu. Čo nie je, lebo tu sú plastové, že je to oddelené. Skôr toto je ako keby chránené, lebo ten ochranný je pripojený na túto časť dinlišty a dinlišta je mechanicky spojená s týmto. Čiže toto je chránené, toto není chránené. Toto je spotrebič triedy 2, to znamená, že vlastne nemá žiadnu kovovú časť, takže sa pripája iba fázový a neutrálny vodič. O vypínači tam nemáme tiež žiadne kovové časti, takže to nemusíme tiež riešiť. No dobre, prúdový chránič. Dobre, tak, že to by sme mali zistiť. A zvoní. Takže toto je priame pripojenie 230. V porovnaní s týmto toto je bezpečnejšie, 24V, 12 alebo aká hodnota.
My tu máme použitý na 12V, takže v ďalšom kole si ukážeme, ako zapojiť túto kombináciu. Ak chcete vidieť viac videí, dajte odber, like alebo napíšte do komentára, čo by ste radi videli.